Poskytneme Mati neaktuálne zábery. Man! Ujko! Man! Hej! Sváku! Vedúci! Vedúci! Vedúci modrého stanu. Hej! Hej! Ujo! Babi! Sváku! Babi! Ženy! Hej! Mladenci! Hej! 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 Chlapci! Hej! Hej! Dáme! My vám dáme kričať len tak po ľuďoch. Pavor to nikto mi taková javná. Hej! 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 Jo, tam pod porou písna. Miki, tá partula je čistejšia ako my. Hej! Miki! Hej, ti dám! Prečo? Ako si dovolí náš strážnik lietať na našom vrtulníku? Čo, omlet nad oravským priesvikom? Miki, strana končí a stade to nemôže vyliesť. A to sa už zamýšľam, ako neletí. Babi, chlapi! Hej! Chlapi! Hej! Nemáte rebrík? Nemáš počať rebrík? Alebo Mám vo vrecku rebrík, počkaj. Daj ho von, kurva, nie? a gurtňu? Babi! Hej! Čauko. Kurva, komu je lepšie ako kontent? No vidíš. Ty kokos, ani to mal starý kontent. Miki, tu nenaučíš kultúre ľudí, tu nenaučíš. Človek nevie, čo chce, chápeš? Pozdravujem sa, ja pito vyjebať z kontajnera. Dáme vyskoč hore dole. Dostaňte nožne. Počúvaj do Anky, to je jedno, ja potrebujem sa píšiť. Hej. A není ti dobre doma? Ja chcem ísť medzi ľudí. Počúvať na stanisko. Prosím vás, chlapci. Treba, ne? Akurát. Píčka, dá.